Tak čaute, vítajte u môjho ďalšieho videa POW. Vítajte u môjho ďalšieho videa POW. Idem sa s ním hrať. Spať. To nevadí. Píkať. Aj, test. Ďalej. Ahoj. Vážne funguje to. Jest. A nic, ideme bude čo kúpiť. Dáme mu sushi. Aké sushi? Sushi. Už dávno nemala. Už je kus väčšia. Tak nic. Tak nic, pokračovať a budúce čo?